A vítajte späť pri ďalšom videu v našej garáži, kde sa nachádzame v našom ofisíku. A stala sa taká veľmi nepríjemná vec, ako sa mi to deje čas od času, lebo však prečo nie. Bol som ráno na záchode a nejakým divným spôsobom na mňa vyskočilo auto, ktoré má za mňa veľký potenciál. Je to auto, ktoré by som si ja niekedy veľmi rád chcel dovoliť kúpiť. Momentálna situácia je taká, že ani by som to možno nemal kupovať, ale jak sa vraví, že kým neuvidím, tak tomu pokuseniu nejako neviem odolať. Takže je to také jedno s druhým. Každopádne jedná sa o auto, ktoré je schopné dosiahnuť výkon 1000 koní s nejakými v úvodzovkách menšími úpravami, ale samotné auto tým, že by sa urobila iba nejaká softwarová úprava, tak oni bežne chodia okolo 780 do 800 koní podľa motoru. Takže toto ráno na mňa vyskočilo na marketplace toto auto. Neviem, ako dobre to je vidno na tom monitore, ale je to RS6 2008, ktorá má nabehaných 110 000 míl v modrej. Tá sa mi inak veľmi ľúbi, táto modrá. A chlap za ňu pýta 7900 libier. A nie je naštartovaný motor na obrázku a vraví, že non-runner engine issue. Emotičko je... No bolo do februára 24, čiže trošku problém, pretože nemám to kde parkovať a muselo by to byť vonku. Ale primárne sa jedná o auto, ktoré je za mňa vrchol toho, čo sa vyrábalo v tých rokoch a asi všeobecne, čo sa niekedy vyrábalo, pretože od V10 to išlo dole vodou, potom sa robili V8, teraz sú RS4 iba V6. A čo sa týka Mercedesu, ani nevravím, že čo je vlastne AMG už po novom. A za mňa je to vrchol toho, čo sa vyrábalo a tie V10 v týchto autách sú brutálne. Je to urobené na koncept Lamborghini, lebo však už vlastne vtedy v tej dobe bolo Lamborghini pod Volkswagen Group. Takže tá V10 je založená na tom princípe, ako konštrukčne. Je to podobná V10, ako je tu na tá Filipová S6, akurát, že tam chlapci dali ešte dve turbodúchadlá a je to proste nenormálna raketa to auto. Takže farba je fajn, vypadá, že to auto je aj čisté, má originál koles, všetko je originálne. Jediné, čo ma malinko trošku hnevá je, tak tam vidím, že nemá to karbon keramické brzdy, čože pri RS6 asi také, že by bolo fajn. A vidím tam nálepku MRC Tuning. A keď vidím nálepku MRC Tuning, tak sa mi ježia chlpy. Nemám nič proti MRC, ale proste... Keď si dáte tuningovať auto, sa musíte o ňo aj dodatočne starať. Není to o tom len, že wow, ťahá a nemusím nič robiť. Takže momentálne máme 6:30 večer. Ja som dohodnutý sa ísť pozrieť na to auto až o 8:30, pretože chlap je v práci. A pravdepodobne ani tá práca, čo robí, nestačí na to, aby sme to auto opravili. A popravde ja to auto poznám, a nevidel som ho naživo, ale boli sme tak cez 3 ľudí v kontakte nejakým spôsobom s tým autom, že ten človek išiel do garáže, kde robia maximálne nejaké Peugeot taxíky, ten človek z tej garáže išiel za Rojom a Roj volal mne, či to chceme robiť. A ja už viem, predtým ako som to išiel pozrieť, že jeden válec je tam poškodený a preto ten motor nejde. Takže teoreticky by mala byť kľuka fajn a všetko ostatné by teoreticky malo byť fajn. Samozrejme ja nepoznám celé poškodenie, pretože to auto sa tam nedostalo ani na diagnostiku, ani ček, ani na nič. Takže neviem. Ale za tú cenu je to asi najlacnejšia RS6, aká sa dá kúpiť. Samozrejme, žijeme v Anglicku, tie autá sú tu lacné a ak mám byť úplne úprimný, tak za mňa nastavilo laťku toto auto. Ukážem. Takže toto auto za mňa nastavilo laťku, že ako by to asi malo vypadať. Toto auto som nevidel naživo, ale je z Japonska. Ako môžete vidieť, malá ešpézetka na kufri, aj ten kufor je všeobecne proste menší kvôli tej ešpézetke, že to miesto je tak inak spravené a určite to bude brutálne čisté auto, ktoré má nabehaných, prosím pekne, koľko máme nabehaných? 65 000 míl, čože asi nejakých 110 000 kilometrov, to znamená, že tá, čo je v Anglicku pokazená, má skoro raz taký nájazd.
samozrejme má o polovicu menšiu cenu a nejde motor. Takže nie je tam nejaká priama úmera. Ale toto auto za mňa nastavilo laťku cenovú 18 900 libier oproti 7900, že čo by som bol ochotný do toho auta investovať, že by sa to nejakým spôsobom vybalancovalo. Aj keď tá japonská zase na druhú stranu je japonská, hej, tam cez to nejde vlak. Tam určite zo spodu to auto vypadať úplne inak a proste jedno z druhým. Ale aj takto chcem ísť pozrieť, už keď nič kvôli ničomu inému, tak aspoň video natočíme, že ako také auto v Anglicku vypadá a čo to vlastne je zač. A nedaj Bože, keby sme sa vedeli dohodnúť na tej cene, čože aktuálne 7900 a chlap by z toho zhodil ešte nejaké drobné. A ja mám na mysli cenu, možno odvážnu, ale proste nevidím reálne, že to auto volá do kúpy, pretože tie motory sú aj tak drahé a nikto to nechce robiť. Keď to volá do kúpy, zase napíše len mne, ja mu poviem takú cenu, akú mu poviem a zase to bude stať 1 000 000 korún. Ale jedná sa o to, že bol by som za to ochotný dať tak, ako to je, ak tá karoséria nebude nejak v žalostnom stave 6500 libier. To je môj rozpočet na dneskajší večer. Takže 6,5, keby odrátame od týchto, dajme tomu 19, tak by nám ostal pomerne slušný rozpočet sa s tým nejakým spôsobom vyhrať. Ale sú tam dve možnosti, alebo dva scenáre, s ktorým akože jak v mojej hlave chorej sa tu nejak ponedieram. Ale chcem vám toto ukázať. Ideme na eBay len tak rýchlo, aby ste nepovedali, že tu zbytočne sedíte a pozeráte video, že vás to nebaví. Tu sú RS6, takže najlacnejšia momentálne je, čo má, nevidím koľko míl, 15, 16, 15, 17, 16, 12, to je stará. Takže najlacnejšia RS6 je aktuálne za, dajme tomu za 14 500 a má nabehaných 110 000 mil. Takže je to ekvivalent toho, čo my ideme pozrieť. Akurát, že táto má už nejaké fantastické výfuky, ktoré sú nakrivo, mierne doškúľava a tiež nemá karbokeramické brzdy, má stýlky, takže asi rovnaký spek. Takže to auto reálne v v tom pojazdnom stave, keď ho opravím, že by akože chodilo, tak má hodnotu 15 000 s tým, že by to auto nejakým spôsobom veľmi nevyčnievalo od tých ostatných, lebo tak sa tie auta tu pohybujú. Ale keby sme sa len rozhodli, že tam ideme dať motor, že nech sa ti páči a chod ďalej, tak prosím pekne, taký použitý motor, tu v Anglicku stojí 8 000, potom je tu nejaký spodok, nejaké nepodstatné veci. Tu je ďalší za 8. No a tam sme zhasli. Za 10, však prečo nie. A toto je motor už z Nemecka, to tam bol ešte import, takže 12, super, 8, 10, 8. Takže dajme tomu, že použitý motor stojí 8 000, ktorý je v nejakom stave, dajme tomu, že pojazdnom. Takže keby tam hodím druhý motor a nerátam svoju robotu, tak vlastne za tých 6,5 som na nule, len to, že som to auto spojaznil, nedal som tam ani olej, ani vzduch do pneumatik. Ale nechcel by som ten motor nejakým spôsobom stavať len, aby išiel a veľmi rád by som to už posunul na nejakú inú laťku a veľmi rád by som sa priblížil nejakému číslu, že 1000. Takže ja som dneska tu na pomúdrom internete chodil a špáral a ak mám byť úprimný, tak sa dosť veľa vecí na tú RS6 dá kúpiť, aby to išlo 1000 koní len tak hocikedy. A napríklad TTE turbá, ktoré sú 1000+, samozrejme to nie je len o turbách, sú tam aj ďalšie úpravy k tomu, aby to išlo tých 1000, tak sa dajú za 2700 libier plus nejaká daň tie turbá spraviť na hybridné, s tým, že by to už malo normálne ložisko a vyfrezované lopatky, takže dajme tomu, že turbá sú nejak 3,5, potom keď ideme ďalej, že ideme hľadať napríklad také, že forge piston, čiže kované piesty, tak máme tu FCP za 2000 eur, to je už aj s piestnými krúžkami je so všetkým a zrazu ideme robiť kovaný motor. Takže reálne materiálovo, miesto toho, aby som kupoval druhý motor, by sa dal proste vyvložkovať ten motor
Urobil by sa spodok, urobili by sa veci, urobil by sa kovaný a podľa mňa z úsmevom na tvári by taký motor mohol ísť 1000 koní. Čo sa týka prevodovky a ostatných vecí, čo som dneska pozeral ľudí, čo také auta vlastnia a väčšinou sú do 1000 koní, lebo tam nedali tieto drahšie turba, dali tam tie lacnejšie, tak väčšinou tie autá chodia do nejakých 900 koní a proste tá prevodovka to nejakým spôsobom znáša, je to ZF-ková prevodovka, takže by to malo byť fajn. A tá V10 na tých 1000 koní úplne v pohode zhltne, lebo R8, ktoré oturbujú dneska aj na Slovensku, som videl, že už nejaké chodia. Tých 1000 koní na tú V10 je takých, že by to malo zvládnuť a tie auta úplne v pohode s tým nejakým spôsobom idú. Samozrejme interval na olej, prevodovku a tak ďalej sa rapidne skráti. Ale uvidíme, aktuálne máme vravím 6:30, čakám, kým mi chlap pošle adresu, ideme sa tam pozrieť minimálne, takže o tom bude dneska ešte video. Pôjdeme asi na S4 s kovanými piestami z marketu na sliepky z Číny, čo sme kúpili, ktorá je už týnnutá. A beriem so sebou kameramana Veroniku, takže tá bude hlavný kameraman a uvidíme, ako to celé dopadne. Takže čakáme. Takže nachádzame sa momentálne v S4, asi ako počujete, s týmto fantastickým výfukom. A ideme vlastne tu na 20 minút sa mi chlap konečne ozval. Inak ma vytrápil ty kokos. Do poslednej minúty už som mu písal aj správu, že brácho, neviem čo si o tom mám mysel, lebo predávaš auta, neozývaš sa, tak neviem. Ale poslal mi adresu, takže ideme tam. Chlap mi niečo do telefónu vravel, že to auto je flood damage, takže teraz neviem čo si o tom mám mysleť, ale proste, že vbehlo do vody a že sa pokazilo. Takže tak. Naše auto tak môže ťahať, láska, keď chceš. Nie? Keď tlačí do sedačky auto, tak vravíš, že je rýchle, hej? Hej, je to rýchle, ale... Ale? Dobre, nebude. Áno, dobre. Takže... Výfuk je zlý, hej, ale ideme tu RS6 pozrieť. Keď to bude, že dobrý deal, čo si myslím, že nebude, lebo je to nejaký Indian, tak by som to rád zobral, ako som vravel, nejaké plány tam sú, ale keď proste chlap bude špekulant a brother a vieš a fú a tak proste nebudeme to síliť zbytočne, tak ako s tou žltou S3, čo sme boli pozrieť. Toto je našťastie bližšie. Dobre. Toto je našťastie bližšie, takže není to až taký problém, ale aj tak no, drahý benzín treba páliť a tak a jedno s druhým a hlavne večer by som už iné veci mohol robiť, ako chodiť haraburdy pozerať. Ja neverím, že budú niečo počuť pri tomto hluku. Ale je to počuť. No musíš prekričať ten hluk. Aha. No. Ja som chlapovi vravel, že by to bolo treba hodiť ten štandardný výfuk naspäť, lebo toto je úplná katastrofa. Takže pre informáciu, biela S4 sa už dostáva do bodu, kedy ide na dino, ešte nejaké detailíky vyladíme a už to bude eňo tuty. A zatiaľ mi môžete nehať komenty, že podľa toho, ak ste videli Veroniku sedačky letať, že koľko to má koň. Podľa toho sa môžeme odraziť výkonov. Veľa. Veronika na zrazoch, ty koľko máš koní? Veľa. Takže ja chodím iba za peknou. Áno. Nie za potrúna. No. A tá RS6 sa vlastne ide kúpiť kvôli tomu, lebo už sa nebaví chodiť na S3 a už treba na nákup chodiť. Ideme sa pozrieť na auto, ktoré chcem kúpiť a dúfam, že ho nekúpim. Podpora 0 bodov. Takto ty podporuješ YouTube, naša garáž. A koľko akože zaň pýta chalán? No však on za ňu pýta tých 7900, aby som mu chcel dať tak 5. Aha. Čiže to je veľký skok. No, keď to predáva iba pár hodín, tak si myslím, že nebude zľavňovať ešte. Keby to predáva, že pol roka, tak... Nikto to nekúpi, hej? Keď je tam zlý motor, nikto to nekúpi, lebo som vravel, že to nikto nechce opravovať. A není to rentabilné, lebo druhý motor stojí 8 000. A čo s takou RS, čo to je? RS4? Ktorou? To už ideme teraz pozrieť. RS6. RS6 budeme robiť. Joj, veľké plány, žena. Ty si nebola na garáži, keď som sa sám ze sebu vyprával. Riadna je modrá.
Riadna je modrá. Chceš teda? Fú, riadne sa mi ľúbi. Nie je dobrá? Ja neviem. Podľa mňa riadne dobrá. Pokazená. Hello. How you doing? So this is the beast. You alright, Thomas? Hello. So tell me what happened, if you know. I bought it from auction Okay, from Copart or on what you call BC? no Senetiki or Senetiki. Never heard of him. No. And I think I'm fixed it, Mhm. but I showed a couple of mechanics. They said no, they need proper. This is no normal car, Yeah, of course. and they call my mechanic called Roy as well, and even Roy, he said like he mentioned some other guy's name. He said I spoke to him, Yeah, yeah, and yeah. then I let you know. Yeah, yeah. Roy actually And- called me. Uh, Roy actually called me and he was like, "Can you build the engine?" I told him we can, but he told me there's only one board damage, or is it like flood damage, or you don't know? That's one thing. But I got proof everything I bought from auction, and Okay. they mentioned water damage. Oh, Yeah. okay. So actually, So it can be like all 10 pistons and conrods can be bent when it's hydro locked. 6, 7, this mileage Uh huh. and flood water damage. And it's category N as well. Yeah. Ooh. Oi, oi, oi. Such a shame. Such a shame. How much you pay on the auction? There was a sticker. MRC tune. That's a big no-no. MRC sticker in the back. I don't like MRC tunes, you know. Can you open the car for me if it's possible? Oh, it's the battery is drained. You know the previous owner, Uh-huh. I think they diagnosed as well Okay. because the filter वगैरह everything open. Okay. Yeah. Hello, engine. Yeah. Ooh, sad engine, sad. The normal mechanic that don't touch the engine, they said no. Of course. Yeah. You know, this is the kind of a car like it's really hard to sell it as well, and it's really hard to repair it. Yeah. So yeah, I think in my mind it's normal and a flood damage, maybe water somewhere else. you know what's the Yeah. problem? Soon as the water get inside, and it gets when the piston's going up, it will bend the rod. Okay. So So if you can repair for me, then give me quote and I can. I don't mind. you know what it is. If I know what's the damage, I can give you a quote. But because you telling me it's flood damage, Even I found engine as well, innit? Who? Engine. Mhm. But the engine is £8,000. no, they give me I think. Cheapest one was 6, 6, yeah. but that's like you want to put that in the car. And he said no guarantee, anything, nothing. That's what I'm saying. That's £6,000 plus unleashed 2.5 labor. You're gonna end up Yeah. £8,500, Yeah. which is quite a lot. So- Which is a bit of a shame because If you give me any guarantee for engine, so I'm happy. I can build you an engine. I can give you even a warranty, but it will not cost even 10 grand. It will be definitely more. Yeah, because if it's really flood damage, you need pistons, you need 10 rods, you need to do the turbos. The turbos on its own is going to be £2,500 to refurb. Yeah, because they are dry sump turbos. That car don't have an oil sump, it has dry sump. So basically this is your oil pan, and it's taking oil into a very complicated oil pump, which is circulating the oil everywhere, and then it's sucking it back. So the whole car is very special. Yeah, and even if you're buying a second-hand engine, you gotta be very careful what you're gonna buy, because the reason why they might be for sale might be the same reason. Yeah, and you gotta end up with that guy, you know, if I take it out and sell it, there's no warranty, you know. Yeah, So- it is. I mean, if you wanna do something, I'm willing to strip it down and have a look and open it up. But last time we done a S4B9 that it hydro locked from oil because the engine get damaged and the oil get into the intake, and how the piston was going up, there was loads of oil and it bent the rod. So basically he got on a V6 10 grand bill, which if you need 10 rods and 10 pistons, you gotta double it. So it's mental money to do those. The only thing what's putting me off to buying it off is the cut end. You think it's cut end because of the water damage, or it was like crash damage cut end? Or you don't know?
Yeah. Go from auction and station. Yeah. Because it's a brutal car. Don't take me wrong. I like the color. Everything is cool. It looks sort of clean. I don't see. Very clean car. It's Yeah, only yeah, got, I think 3 owner. Okay. Yeah. Okay. Normally these cars like 6, 7, 10. Yeah. Look, to be honest, yeah, I was looking online. The cheapest running RS4 at this moment is for £14,500 with same mileage. This is 110. 110. Yeah. Yeah. So Now for. it's in kilometers per. Okay. 110 something. Okay, so basically 110,000 miles. It's for £14,500 on eBay in Delphin Grey in running condition. Yeah. If it needs an engine, which I believe probably maybe it will need an engine, which is 8 grand. You want how much? 7,900 for it. So that's 16, which is already not, and it's a Cat-M, which is a bit of a problem. So, what's your price to sell it today, and you will never see me again? Because don't take me wrong, this will be a hassle to sell. It will be a hassle. Don't give me offer. I got already offers and Say again? I not even open. Look the messages. Because I'm Of course, busy I about- understand. yeah, Of course. Look all the messages. Of all course. the Best price, best price, best price. Look, I'm here today. Look. I'm not even open the message. Of course. Look, And look, I'm here today. Yeah. Yeah, I'm asking you how much you're willing to send the car off today. For how much? Yeah, because I know what is going to be involved to do the engine. Yeah, if I'll have to do it, this will be my 1000 BHP build. I want to do hybrid turbos, forge engine. It will probably cost us 20 grand to put it all back together in engine wise, but it will be a 1000 BHP car on the end. Yeah, and the only reason why I want to do it because it stands here sort of cheap compared to the running cars. So if I take it off from the driveway tonight, 65? No. Too low? too low, man. Okay. Yeah, I can't go more because these engines are very expensive to do, unfortunately. Yeah, so it's not like I don't respect your asking price. The other place is a Cat-M, so even if you got to put it on the market, you know, it's not really good sellable. So These So- car man is a cut and is normal. Even you can, if you know and I did about this car, it's normal. you know what it is. There's exactly the same color, Japan import, Yeah. 62 on the clock, and they want 17,000 for it, which is half of the mileage almost and stuff. So I'd rather buy a clean one. Russia go for an engine and Yeah. So how much you want for it today? What's the lowest you can go? 7-9. That ain't gonna happen. The second hand engine is £8,000. so Yeah. I'm So gonna take it to this 7 and 5. 75. Yeah. It's too No, much. not less than this man. Yeah, it's too much. How much you pay for it for the auction? Yeah, pay a lot, man. Say again. I pay more than that. How much you pay? Half it. 8.5. Yeah. I got already few offers I show you, and I never even opened the message. Mm. I don't even, because No, I mean I don't blame you. I don't blame you. Obviously, it is what it is. The engine needs doing and stuff. Yeah. And the biggest problem for me, it's a Cat-M, which is a bit of a like you're gonna build the engine for £1 million, and it's a Cat-M on the end of the day. But yeah, it's a lovely car. But so you'll see. Maybe you have somebody who willing to pay what you're asking. Yeah, but if it was any other engine, cool, you can Would you build like it. Ding anything? Say again. Would you like Ding? No, I'm alright. You have to go home because I was waiting for you to give me a call back, and I didn't eat. I'm So very busy, my work time. And, yeah, that's fine. That's because fine. lots of people message and I've not even Yeah, had a chance to reply. yeah. Well, you'll see how it goes. Yeah. Obviously, it's really difficult to put this engine back together. So many things. Everything is expensive like that. If the oil pump is like flooded from water, just the oil pump is 2,700 for it. So yeah, it needs loads. You'll see. It's a shame that the car's as it sits, but it is what it is. So yeah. Oh well, have fun with it. No problem, mate. Have a lovely weekend. You too. Hopefully. You like any beer or anything? What? No, I'm alright. I'm going home really because my missus Okay, started okay. cooking. I just pull out like let's go to check it because it's local, and we gotta go home to get some food as well and stuff because I didn't eat all day and it's just too much. Yeah, we're going home. But thank you for the show off, May,
and I'm really hoping you get it sorted. If you struggle, maybe in a week, give me a shout. All right, mate? See ya. Dobre, takže toto je, že 2 dni potom, ako sme boli pozrieť tú RS6 s Veronikou. Chlap je taký, že akože zdá sa byť celkom fajn človek, nehovorím, že zlý, ale jeho predstavy o tom, ako také super športové auto proste funguje a sa opravuje, boli trošku mylné. Ako ste počuli aj z tých informácií, tak chlap vlastne išiel do nejakých lokálnych servisov, kde ho odpinkovali a ja vravím, že viem, že on niekde bol, kde niekto bol za rojom a Rojd sa nakontaktoval na mňa. Takže také jedno s druhým, ale nedohodli sme sa na peniaze, tam to zlyhalo, pretože chlap proste chcel zľaviť iba nejakých 400 libier a to auto je v takom stave, že není v zlom, ono aj vypadá byť, že fajn, ani že jedno s druhým. Tá kategória N je vlastne, že poisťovňa zaznamenala, že niekto claimoval nejakú škodu na tom aute. Takže buď to bolo spôsobené kvôli tomu, že ten motor bol vlastne poškodený tou vodou, čož môže byť non-structural damage, takže to nebolo niečo štruktúrálne. Ale možno sa tá kategória bude dať nejakým spôsobom z toho registra vymazať, pretože v Anglicku je dosť podstatné, keď sa napríklad pozeráte auta, preto idete kúpiť, či bolo nebolo búrané, že v Anglicku automaticky pri EŠPZ-kách svieti, že Cat N non-structural, čiže nebolo to konštrukčne poškodené, potom bolo Cat S, čo je štruktúrálne poškodenie. To znamená, že nejaká noha alebo karoséria alebo dačo bolo ohnuté, čože není vymeniteľný diel. No a potom sú ešte Cat B, čiže breaker a ešte tam boli, to asi všetko sa mi zdá. A nie, ešte je non-recorded, že bol nejaký damage, ale nebol recorded. Tak to sa ešte tiež môže akože zjaviť niekedy v tých databázach, ale v tomto prípade je to Cat N. Ako ja som do toho neňúral, že to auto či bolo, nebolo, jak bolo, čo bolo. Mňa to zaujímalo hlavne z dôvodu, že pre firmu a pre YouTube a pre vás, že najlacnejšie auto, ktoré sa asi dalo kúpiť a urobiť z toho 1000 koní. Takže to by bol taký dosť zaujímavý projekt, si myslím. A tá RS6 je toho schopná, proste tých 1000 koní dosiahnuť s tými úpravami. A boli by to určite zaujímavé videá s V10, a mne by sa splnil sen. A bolo by to zas super si prejsť tým procesom tú V10 rozobrať a že čo je, jak je a prečo je a jak je. Takže uvidíme, no. Mne sa to auto osobne ľúbilo, bohužiaľ. V ten deň proste sme sa nedohodli na peniaze, pretože ja som bol na to ochotný dať 6500 a viac ani ne. Lebo, ako vravím, no, náročnosťou to auto dať dokopy je, že úplný masaker a brutál. To je tak veľa materiálu a je to hlavne mačka vo vreci, lebo čo budem u chlapa pred domom proste rozoberať motor, sviečky, pchať kamery a neviem čo. Není na to jednak čas a v konečnom dôsledku ja to radšej berem tak, že ten motor, dajme tomu, čo je v tom aute, je že šrot úplný a treba tam kúpiť druhý motor, ktorý by bol nejako buď upravený alebo niečo. No ale vrajme, no najradšej by som bol, keby sa to auto spravilo, že by vyšlo na 1000 koní. To by zrazu vystrčilo rožky aj na tom markete, keby bolo na predaj, pretože pozeral som a maximálne čo sú upravené, jak bola aj tá modrá, že 780 koní, MRC a takto tieto halúze. Ale není som veľký fanúšik proste maxovať motor, ktorý není nejakým spôsobom upravený a tak ďalej a hlavne vyššie míle nájsť jedno s druhým. Proste není to dobré. My to tu máme dennodenne, kde ľudia s Amerkom prídu, že mám 2005 2 liter GTI, chcem tam dať Stage 1 a proste auto dymí, píska, misfireuje. Tak tým, že sa tam tá mapa napríklad dá, tak sa to ešte zhorší všetko. Takže je to také jedno s druhým. Ale každopádne máme toho dosť veľa na robote, ako môžete vidieť. Takže čo sa týka všetkých robôt, ktoré tu aktuálne máme, tak je tu kopec B9,
máme tu dosť veľa B6-iek prišlo, čo je inak dosť zlá správa na B6 ľudí, čo aj máte B6-ky, že ja som vykúpil posledné kusy kozákov na hlavu, ktoré sa vlastne dajú kúpiť. A ďalšie videá určite budú o tejto S6 a B9 budú nejaké videá. Takže uvidíme, jak sa pohneme. Momentálne tu máme dosť napratané ešte aj logistický problém. Ako môžete vidieť, Mirko tu nabalí veci na paletu, čo ideme posielať a Slovakaj. A potrebujeme dať opraviť veci, ktoré sú tu inak neopraviteľné od profesionálnych ľudí, čo tu v Anglicku sme zatiaľ nikoho nenašli. Nie? Lebo všetci povedali, že sa to nedá spraviť. No, všetci na to nechcú zobrať zodpovednosť, to je, by som povedal, asi taký dôvod. Takže máme tam hlavy, ktoré sú poškodené, uvidíme, čo na to povie pánko, či ich bude vedieť opraviť, jak sa vraví no pressure. Takže ideme to všetko posať, poprípade hodiť do koša, uvidíme. No a medzi tým čo, no, všade veľa aut, všade všetkého veľa a veľa, takže tak, inak sa máme fajn. Takže ďakujeme, že nás sledujete, vidíme sa pri ďalšom videu, kde budeme robiť niečo zaujímavejšie, ako cestovať za rozbitými autami tu na pookolí. Takže máte zatiaľ krásne, bojujte a čaute.